Neviem, Ellen, asi je to tvoja priateľka. Nie, nie. Áno, áno, Nie, nie. áno, áno. O Bože, o Bože, o Bože. Nie je veľmi presvedčivá. Je to Lindsay. No nič, idem hore masturbovať. Počkaj. Ideš sa uspokojovať pri myšlienke na moju priateľku? To by bolo desivé. Idem sa uspokojovať pri myšlienke na svoju ženu. Na tvoju ženu? Vážne? Čo ti poviem, milujem Bridget a je to najviac sexy žena na svete. Nikdy nesnívaš o žiadnej inej? Niekedy o tom, že má dvojičku. Paráda! Ja som na svoju ženu nemyslel ani vtedy, keď som s ňou mal sex. O, majster pekár. Fíha, mne to nikdy nedovolila. Až doteraz.